Som Marek Boka a toto je Zemplínsky dialog. Nemôžeme čakať na Bratislavu, že nás Bratislava spasí. Tu je strašne veľká mafia na Slovensku. Dialog, ktorý je hlasom Zemplína. Niekde je to akokoľvek ťažké, to človek proste musí ísť ďalej. A celého východu. Zmena je až tá, ktorá je reálna, nielen tá, ktorá je sľúbená. Spoločne hľadáme riešenia, ako posunúť vpred východné Slovensko. V dnešnom Zemplínskom dialogu mám unikátneho hostia. Je to Slovák Michalovčan, ktorý sa rozhodol pomôcť vojakom na ukrajinskom fronte. Je to Michalovčan, ktorému sme sa rozhodli pre jeho bezpečnosť rozmazať tvár a vystupuješ pod pseudonymom Alex. Alex, prečo si sa vlastne rozhodol ísť na Ukrajinu, na ukrajinský front? Na Ukrajinu som sa rozhodol odejít z jedného dôvodu, nakoľvek som od malička sníval o tom, aby som byl zdravotník nebo policista. Nakoľko sa mi to nepodarilo, spravil som si akrát kurz zdravotníka a to bola moja príležitosť ísť a pomôcť ľuďom. A najvíc asi bylo to, že nebavilo mne sledovať ľudí, civilisty, ako umierajú a nedokáže im nikto pomôcť. Nakoľvek všichni ľudí, ktorí to sledujú, tak si říkají, že jo, jenom, je to jenom človek, ale tak v realite to není jenom človek. Môže to dneska to byť na Ukrajine, zítra to môže byť kľudne i u vás. Alex, ja sa ešte spýtam jednu vec. Ty si sa vlastne narodil v Michalovciach, potom si odišiel žiť, pracovať do Čiech, do zahraničia. Teraz vlastne tam si vo forme zdravotníka? Áno. A si tam ako dobrovoľník, alebo ako normálne je to platená funkcia? Som dobrovoľník a nakoľvek som dobrovoľník, tak pracujeme zdarma a fungujeme s humanitárky, ktorá je dovážená lidem, tak z toho jak to žiť? No, nakoľvek tu pracujeme zdarma, tak máme všetky prostředky taky tady zdarma. Ako, chápem, rozumiem. Ako dlho si na fronte? Na fronte momentálne to už je mesiac i týden. Aký máš pocit z frontu? Kde všade si pôsobil? Pôsobil som... Nemôžem žiť z lokalitu v Charkovskej oblasti ako zdravotník na fronte. A potom som byl nakolik Česká televízia zverejnila na svojom kanáli, že som odjel. Říkali, že som rozdal zbraň a že som odjel, že som sa zlakal. Ako to řekne, že sa bojí, tak to není chlap. Všichni chlapi sa tam bojí. Ja som dostal šok z té rakety, ktorá dopadá jenom meter, ani ne meter od nás, od přímo před kamerou na České televize ČT24. Ja som z toho dostal šok a som říkal, že ja se omluvám, ale tak na několik dní by som potřeboval odejít a se uklidnit. Tak som odejel, ale neodjel som domů, ale som jenom odjel do Charkova, kde pracuje momentálne medzi lidma, ktorým už nezostává moc životu. Niečo ako domov dôchodcu, ale tak vážnejšie prípady. My keď sme sa prvýkrát rozprávali, v podstate ty si mi hovoril, že ktorý deň, ktorú hodinu môžeme natáčať, ktorú nemôžeme natáčať, že vtedy by to asi nebolo vhodné, alebo že by bolo počuť rakety z frontu. Čiže skús trošku opísať divákom, aká je vlastne tam situácia na tom fronte. Lebo iba z tých pár telefonátov, čo sme spolu mali, no pochopil som proste, že si naozaj v prvej línii a že je to nebezpečné? Každopádne je to nebezpečné. Všichni, ktorí sem jedu ako dobrovoľníci, tak počítajú s tým, že nemusia sa vrátiť do... Takže situácia je tu dostatočne vážna. Bombarduje sa tu non-stop skoro
vtedy neutočia, když začne pekšať. Lebo sa boja, že im zapadne technika. A my ju máme ako keby, jak to žiť. No, ukrajinskí vojaci ich môžu najrychlejšie zničiť a ich natlačiť na spátek. Rozumiem. Udrží sa Lysičansk? Udrží sa vlastne? Lebo posledný mesiac, čo sledujeme tú frontovú líniu, tak pomaličky, ale postupne Rusi Ukrajincov vytlačajú na severo, na Donecku, v Doneckej a Luhanskej oblasti. Upřímne môžem říct, že to sa týka Charkovskej oblasti, tak posledný týden, když monitorujeme situáciu, je na to aj aplikace a naši ukrajinskí vojaci si docela vedú, nakoľko sa im podažilo vytlačiť tie Rusaky práve dozadu v Charkovskej oblasti. Co sa týka Donetskej oblasti, tak k tomu nic bližšieho nemám, nakoľko nesledujem noviny a nemáme žiadne správy od ostatných kúku, nakoľko nepatrí do našej skupiny. Hej, úplne, hej, chápem. Ako dlho plánuješ tam ostať? Ako dlho sa vlastne dá vydržať v takom prostredí? Akože na psychiku maximálne 2-3 mesiace, potom je rotácia, že môžete odejít na pár dní do domov, s tým, že ja neplánujem vôbec ísť teďkom domov, nakoľvek som prijal ako dobrovoľník, budem sa snažiť co najdiel tady vydržať. Když sa tady bombarduje nebo něco takového, tak my sa snažíme väčšinou, když je taká situácia, tak jak som říkal, nakoľvek sme v neustávom bombardovaní, tak väčšinou, když zaznie sirena, tak ľudí sa co najrychleji snaží dostať do krytu. Niektorým sa to podaží, niektorým sa to nepodaží, nakoľvek když ľudí utíkají do krytu, do pivnic a podobne, tak ten posledný človek z baráku, ktorý vychádza, tak ten zatvára za sebou dvere. A takže tí lidi, ktorým sa nepodaží dnu, tak väčšinou sa ide schovať niekam za budovu. A najlepší je, když fakt sa nikomu nepodaží, anebo je niekde venku, že sa tomu nepodaží schovať, tak niekam si lehnúť, hlavne zakryť hlavu a čekať. Bombarduje sa tady vždy, ale našťastí zatím sa každému podažilo schovať. Aká je nálada medzi ukrajinskými vojakmi? Sú ochotní ešte bojovať, lebo v posledných týždňoch som počúval aj informácie, že už sú dosť unavení, frustrovaní, no proste, že je to ťažká unavová vojna. Pravda to je, všichni sme tady unavení. Nejenom vojaci, ale i zdravotníci. Všichni sme vyčerpaní skoro na 99,9%. Napríklad niektorí zdravotníci nespí 3 dní, nakoľvek musia makať. Tí vojaci taký chápem, lebo když sa bombarduje, tak tam není čas na spánek. A všichni by sme byli radi, kdyby tá válka sa skončila. Sú vlastne Ukrajinci pripravení na nejaké kompromisy, že sú ochotní sa vzdať nejakého územia? Alebo aká je nálada medzi aj bežným obyvateľstvom, čo sa stretávaš s ľuďmi v Charkove? Bežným obyvateľom, nakoľvek sa teďkom strašne veľa ľudí vrací do domu, naspátek sem na Ukrajinu, do Charkovskej oblasti, do Doneckej oblasti sa vrátilo asi 2000 ľudí za posledný mesiac. Niektorí ľudí sú, jak to říct, niektorí ľudí nechcú, aby byla, všichni sa snaží za jedno, čo najskôr ukončiť tú válku. Nikto nechce prijeť o svoje území. Hodne ľudí, ktorí prišli o svoje území, baráky, tak museli odsať odejít, žijú v zahraničí anebo v Zakarpatskej oblasti, ale tak, jak to říct. Chápem i tí lidi, ktorí sa dostali do zahraničí, ktorí sú v Česku, na Slovensku, v Nemecku a podobne. Lidi, ako tí naši, evropskí občania, tak oni sa, ne všichni,
chovají k tým uprchlíkům jako my lidi, kteří tu účinkujeme. Já mám... Já mám několik kontaktů i sám na vlastnou kožu jsem zažil lidí aj v Česku, že napadali tých uprchlíkov ich, ale tak oni za to nemôžu, že u nich válka. Za všechno môže vláda. Rozumiem. Ne, ľudia. Rozumiem. Tí ľudia si nevyvolali tú vojnu. Ako vlastne prebieha tvoja služba? Čo je vlastne naplňou tvojej práce počas smeny, počas pracovnej služby? Moja smena je taková, že neustále sme v pohotovosti. Ošetrujeme privážajúci ranených po zavalení sutina, ktorí boli vytážení, vyťahnutí zo sutín, kde sa niečo stane, nebo chodí k nám i vojaci, takže ich ošetrujeme. No a naša smena je docela nabitá, tam sa nemáte čas ani nudiť. Aj v tom voľnom čase môžem vám říct, že i když máte voľný čas, musíte byť v pohotovosti. Lebo odsekedy vám zazvoní telefon a musíte ísť do práce. Ja osobne už tretí deň som pořádne nespal. Za 4 dní som naspal asi 7-8 hodín. To je sila. Situácia je tady vážna. Keď sa rozprávaš so svojimi priateľmi, či už na Slovensku alebo v Čechách, uvedomujú si to? Uvedomujú si, aká je situácia na Ukrajine? Lebo ja čo mám obrovský pocit, že tu zo Zemplína mnoho ľudí to zľahčuje a hovorí, že to je propaganda a tak ďalej. Ako keby si neuvedomovali dostatočne, že tá vojna je reálna. Ty máš na to aký pohľad? Moji priateľa, s ktorými som v kontaktu, tak oni chápu tú situáciu, snaží sa mne podporovať na všech smerech. Nakoľvek oni nemali takú odvahu ako ja, neříkam, nechcem ich ponižovať. Ale tak som im moc vďačný za to, že i když tady nejsú, počinkujú v Praze a pomáhajú tým pečelíkom, ktorí odchádzajú z Ukrajiny do Zemplína. Aj momentálne v Charkove proste sa bombarduje, veď už ja som mal pocit, že už je tam relatívne kľud. Tie ruské jednotky sa stiahli a už v podstate všetci sme čakali, že sa podarí ich od Charkova vytlačiť Rusov. Môžem vám potvrdiť informácii, že od Charkova sa ich podarilo vytlačiť 30 km naspäť. Bližšie k ruským hraniciám, to je pravda, ale tak kľud tam není, nakolik stále letajú rakety, sú smerované väčšinou na železničné stanice a na nemocnice. Nemocnica je ich terč. Je to na bežnej, dennej báze bombardovanie? Je to na dennej báze, bombarduje sa tu skoro non-stop. Ako večer, když letí nejaká raketa, ale není to až tak, jak to je cez den. Večer tu na nás se bombarduje, takže v Charkove, všim v Charkove, za jeden večer platí jenom 10 raket, ale cez den to je takový, že 30, 40, 50. Je to hodně a docela dost. Já ani nevím, čo mám k tým informáciám, čo si tu povedal, ďalej povedať. Ako ty vnímaš koniec tej vojny? Respektíve, čo hovoria aj tvoji kolegovia? Aká je tá nálada medzi zdravotníkmi, medzi vojakmi, medzi tvojim okolím v Charkove? Úprimne, nakolík mám... My sme taková skupinka, že my sa nebereme ako kolegovia, nebo šéf, nebo niečo takového. My sme jednoducho rodina, bratia, sestry, my držíme spolu. A náš šéf je náš táta, alebo naša šéfka je naša mama. My to nebereme vôbec, že ty si kolega, tak teba
všichni sme pohromadne, snažíme sa dělat všechno, co můžeme, jenom proto, aby sme zachránili co najviac lidí. A kdyby tá vojna sa fakt skončila, tak všichni by byli radi, lebo nikto nepodporuje, ani nikto nechce, aby tá válka tu ešte stále byla. Tí ľudia, čo sa vracajú, tej rodiny, ja si to neviem predstaviť, sa vrátiť do tak bombardovaného mesta Charkov. Charkov, koľko má obyvateľov? To je obrovské mesto. To je 500 000 ľudí. A Charkov má vyše 2 miliónov. Pálničky, 2 milióny obyvateľov. Čo vlastne tí ľudia tam robia? Ako tam vlastne vyzerá bežný život? Upřímne, bežný život začal by som asi tým, že z ľudia, ktorí vôbec neodjeli z toho Charkova do zahraničí, že zostali v tých barákoch, tak my osobne za nimi jezdíme do Krytu, kde žijú. Baráky majú zbombardované, ale stále držia tie pivnice, takže oni sú v pivniciach. My im tam chodíme nosiť lieky, ošetrujeme ich. Donášal sa im jedlo z Červeného kríža, z humanitárky, ktorá sa do charkovskej časti dostáva z Česka i z Poľska. Prečo tí ľudia? Vôbec nechcú. Hej, tí ľudia prečo vlastne neodišli? Ja to ani neviem pochopiť. Lebo, jak to říct, nikto ich nutiť do toho nemôže, aby odsať odišli. A na jednu stránku ich chápem, majú, sú to ich byty, nechcú nič stratiť a podobne, ale na druhú stranu nechápem, i když sa tam bombarduje, ja by som bol moc rád. Ja sa bojím jenom jedného. Nakolik nejakých desátek ľudí z Českej z Slovenska tú situáciu na Ukrajine momentálne dosť spochybňuje. Mne sa napríklad teď komu začali vyhrážať niektorí Češi i Slováci, že když nechcipnem tady na Ukrajine, tak chcipnem u nás. Ako ja sa ich nebojím. Každopádne moje rozhodnutie je takový, že pokud už by som mal umžiť, tak umřem tady na Ukrajině. Lebo vím, že aspoň něco jsem udělal pro tu Ukrajinu. Na Slovensku jsem neudělal nic. To je... Já nemám slovo na to. Neboj sa o teba tvoja rodina, pre Boha? Rodina se bojí, ale tak já se snažím s nimi udržovat co nejméně kontaktu. Jenom kvůli tomu, že nikdy by se mi něco stalo, tak nechcem, aby byli o tom informovaný jako prý. A bol by som aj rád, kdyby se to vůbec nedozvěděli. Aby byli v tom, že stále žijem a stále pomáhám. Já jsem se tě už na to pýtal, ale tu otázku zopakujem. No, aký vidíš vlastne v tom všetkom koniec? Veď aj tí všetci Ukrajinci musia mať nejakú nádej, že to niekde skončí. Kde to vidíš? Bude to za 2 mesiace? Za mesiac? Za rok? Alebo to bude... Alebo si to ani nevieme predstaviť, kedy tá vojna skončí? Ale o tom je ťažké rozprávať. Nikto neví, čo má v pláne Putin. Naši ukrajinskí vojaci a dobrovoľníci, ktorí účinkujú tady vo vojsku, tak sa snaží dělat všechno pro to, aby tá vojna sa čím dřív skončila, ale tá ruská strana neustupuje ani nechce ustúpiť. Ona chce získať co najvíc území, ale tí Ukrajinci im to nechcú dať. Nakoľvek ja ich chápem, že nechcú přijet o své pozemky, baráky, chcú žiť ve svém štáte, ve svých domovech. Nechcú žiť v iných štátech, ako uprchlíci a podobne. Ešte by som sa spýtal jednu vec. Podľa mojich informácií zo začiatku vojny proste bola situácia taká, že denne padlo 100 ruských vojakov a 20 ukrajinských. Momentálne, že tá situácia sa vraj otočila a že denne zomrie 100 aj 200 ukrajinských vojakov. Je to pravda? Respektíve, máš o tom informácie? Môžeš to potvrdiť? Ako obšimne na túhletú otázku vám môžem odpovedať, tak nebude to dostatečne 100%, nakolik ja mám oko jenom v tých našich regiónoch a za
našu skupinku vojaku, tak môžem žiť, že tady za mesiac umže 20 vojaku. Ale z tej ukrajinskej strany ja všimne, jak to žiť. Kdy som byl na tej fronte ako zdravotník, přímo gestpetru od ruského tanku, od ruských vojáků, tak vtedy tam padlo asi 150 ruských vojáků, odstřelilo se 8 tanků a od nás naštěstí všichni kluci přežili. Nikto nepotřeboval žádnou zdravotnickou pomoc, až na jedného pacienta, který byl evakuovaný z toho frontu. Bojí se nemožno. Aký je to vlastne pocit byť tak blízko pri smrti? Rozmýšľa vtedy človek na to smrťou, alebo ten adrenalín je natoľko v ňom, že si to všetko uvedomí až po čase? Všichni sú tady, že počítajú za smrti. Ja som prijal taký tady, že počítam za smrti, ja som na to pripravený. Lebo ja, môj život už nemá zmysel dal, ako kdyby... Tak to žiť. Dobre, ja začnem inak. Ja som prišiel tady, aby som tady pomáhal co najviac. Ja som pripravený aj na smrť. Všichni, co sú tady, sú pripravení na smrť. Každý má strach. A ten najväčší strach je vtedy, když hneď vedľa vás, z jednej, z druhej, z tretej, z štvrtej strany začnú padať rakety, začne po vás šíleť. A podobne, ale našťastí všichni kluci sa snaží dělat všechno pro to, aby všichni sa udržali na svých pozíciách, aby nemuseli sa evakuovať na ďalšie pozície. Alex, čo by si povedal záverom nám, ľuďom na Slovensku a hlavne špeciálne svojim rodákom v Michalovciach na Zemplíne? Čo by si im odkázal? Chcel by som sa vám moc poďakovať za to, že pomáhate i nadále a pomáhate i z tej humanitárnej pomoci. Za to sme vám moc vdeční, že k nám dochádzajú tie prostředky, máme z čeho fungovať. A zase upřímne lidi, tí, ktorí mi píšu na sociálne sítě, že stojíte za Ruskom, tak měli byste si otevřít oči. Tohle to není počítačová hra, jak jste mi napsali, že já jsem počítačový, že tohle to není počítačová hra. A pokud chcete, sami si to můžete přijet a diskusit. Nemusíte se vůbec hlasit u paní Čaputové, nemusíte nikomu psát ohledně povolení, aby se šli na Ukrajinu. Když jdete jako humanitárna pomoc nebo nějaký zdravotník, tak na to vůbec žádné povolení nepotřebujete. Stačí dojít, přesvědčit se a pak můžete komentovat anebo ponižovat ostatních, kteří zveřejní nějaké příspěvky na svých sociálních sítích. Alex, já bych som ti velmi pěkně poděkoval za tento rozhovor. Rovnako ti děkujem za to, co na Ukrajině a v Charkově robíš. A verím, že budeme v kontakte aj naďalej. A neostáva nám všetkým nič iné, iba dúfať, že tá vojna v blízkej dobe skončí. Ďakujem ti veľmi pekne. Sláva. Sláva Ukrajine. Ďakujem, sláva. Ďakujem. Zároveň by som poďakoval všetkým divákom, ktorí to dopozerali, a by som vás poprosil, aby tento silný zemplínsky dialog sme zdieľali. Ďakujem vám veľmi pekne. Dovidenia.